Leto ešte ani poriadne nezačalo a teploty už vysoko atakujú teplomer. Každý sa snaží nájsť si trošku tieňa a oddychnúť si od priamého slnka. Pitný režim je veľmi dôležitý a najmä počas leta, kedy by mal človek prijať minimálne 2 litre čistej vody. Vysoké teploty netrápia len nás, ale aj našich domácich miláčikov, ktorí takéto počasie vnímajú odlišne ako my. Preto by sme mali zvýšiť pozornosť, pokiaľ sa chystáme so svojim štvornohým priateľom na prechádzku. Skúsený psíčkár nám dal radu, ktorá je možno stručná, ale o to jasnejšia. Čo je potrebné, tak je potrebné mať pitný režim. Hej. A viacej do tieňa ako na slnku. A ne počas tých najvyšších horúčav. Iba nevyhnutne vyvenčiť a ihneď do chladku. A zdržiavať sa väčšinou v chladku. A najlepšie niekde tak, kde je viacej vody, aby sa mohol psík schladiť. Nebezpečný je taktiež asfalt na ceste. Teplota povrchu na priamom slnku môže dosahovať 70 stupňov, čo môže psíkovi spôsobiť popáleniny labiek. Ak dlhšie nie ste doma, netreba zabúdať na misku plnú vody a miesto, kde sa psík môže schladiť. V prípade klietkových zvierat netreba ich vystavovať priamému slnečnému žiareniu. No tak niečo vlhšie dať a jak dlažba a také povrchy, na ktorých sa môže psík ochladiť. Že si ľahne tam a sa ochladí. Malý či veľký pes či mačka, každý si hľadá svoje miesto, kde by sklonil hlavu a na chvíľu sa skryl pred slnečnými lúčmi. Dbať treba nielen na svoj pitný režim, ale aj našich domácich miláčikov.